šťastia. Pozor teraz na tie oči. Áno, Peťa povedala áno. Dámy, vy ste pripravené? Borka, nepočul som. Borka! Pocity? Úžasné. Úžasné? Tvoje pocity? Malú cílu. Máťo, Zuzenko, zakývajte. Ešte predtým, ako vyhoríme všetci. Ja som počul jeden zvuk, viete ho ešte raz opakovať? Polievka je málo slaná, nevesta je nepotkaná. Chcete ešte jednu predtým, ako si pôjdeme dať rezeň? Do neba, a na tu viac nehrá. Vrskavkový tunel. Už to ide. Parovná trojpostupová porta. Prezdenku s Maťom. Vládi si tak so mnou. Ďakujem. Ďakujem.